Nakoniec to všetko dobre dopadlo, nie? Presne tak. Sú pekní, milí, inteligentní, zdraví. Čo viac si prijať? My máme dobré deti. Vďaka tebe. No jedine. Hej, Tomáš! Debil! Čo je? Mal si to chytiť? Hej! Ty si pako! Čo je? Chcel som trafiť malého, ne? Dobre si škulavý. Čo je? Nemal si sa umnúť. A ty si sa mal umnúť. Hej! Poď sem!